niečo? Kávu? Čaj? Boha, to čo je? Haló, polícia! Stala sa tu vražda! Na poštovskej škole! Rýchlo príďte! Pre Boha! To bude rýchly prípad. Ďalšia pomáčka zbierky. Takže to rýchlejšie vidíš. No dúfam, že to zase nebude ďalší nechutný školu. Pekná výzava, ne? Nájdeme, neviem, ideme sa niekoho opýtať. Na čo? Ty. Poď. Prišli sme vyšetrovať. Miesto činný zraby nedotknuté. Chod sa daj do tlačky. Ja to tu nafotím. Je tu nejaký jed, poď sem. Fuj, to je napotkaný. Vidím tam nejaké známe otlačky. Je tu odlačok toho dievčaťa, ale ešte niekoho iného. Musíme začať vypočúvať. Tak prosím, táži sa ešte do prednej lavici. Mám na vás pár otázok. Takže, aký vzťah ste mali s Dominikou? Neboli sme také veľké kamarátky. A vy? Tiež prebrala mi frajera. Aha, takže to mohol byť motív vraždy. Na čo by som ju zabíjala? To zistíme časom. Pane, prosím vás. Máme na vás pár otázok. Vy ste nám nahlasili smrť Dominiky Vanickej. Kde ste ju našli? Potom to overíme. Keby ste ju našli na tých Nedopovedí. máte na to nejakých svedkov? Ja som tu vždy sám. Páni, ste podozriví z vraždy, idete s nami. Poďte s nami. Poďte do Nebrása. A žiadne prudké pohyby. Pán učiteľ. Sajte. Ticho! Ako sa máte? Dá sa to hodí. Poznali ste sa s Dominikou? Prvú levka na stranu. Poznali sme sa, veď bola to moja žiačka. Je Teraz... to najlepší. Aké vzťah ste s ňou mali? V pohode poznali sme sa do doučovania, síce malá, časté, ale pohode. Poznali ste sa aj osobne? Ako z osobného života? Nie, vôbec. Iba do školy. Áno. A v ten osudný deň bola u vás na doučovaní? Bola. A mali sme doučovanie hodinu a pol, sa dá povedať, a potom odišla pokojne za mnou. Takže dobre. No, Niečo pila alebo jedla? neviem, možno. Keď som odišiel na chvíľu do riaditeľa. Takže tu bola sama. No. S nikým iným? Nikto tu nebol v tejto škole. Možno upratovať, ale to ja neviem. Máte alibi? Na čo by som mal mať alibi? A ostatní učitelia? My boli doma, ja som tu bol jediný zo školníkov. Ďalší, ktorého nikto nevidel. Opýtajte sa školníka možno. Poriadku, ďakujeme. Ešte vám dáme vedieť, ako sme sa rozhodli. Ale ste tiež jeden z podozrivých. Takže vám si ja... Postav sa. Ruky za chrbát. Poďme. Sadni si mi toho ubraca. Teba nepotrebujeme zviazať. Myslím si, že si kultivovanejší. Musíme to ešte vyriešiť. Áno. Tento prípad sa začína namotávať. Áno. Počúvaj, volá mi Fata Kuži.
Nemal to náhodou ten učiteľ na tričku? Áno, tiež myslím. Dobre, ideme na to. Vyprav sa. Dobre, prídem pre teba a pôjdeme do tej školy, dobre? Dobre, čau. Dobre, jasne, čau. Určite. Počkaj teraz. Počkaj si. Oj. Máte pravde povedať, všetko, čo poviete, bude povinné proti vám. Ak nemáte právnika, bude vám súdom pridelený. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything.